Mladý čert Lucifu chodí po světě s tanečnicou Betkou, medvedíkom Rumpom a koníkom, jako jich principál. Rohy má schované pod čiapkou, chvost zastrčený v nohaviciach, na kopite starý škrpál a iba čerti v pekle vedia, že patrí k nim. Už druhý rok putuje s cirkusovou maringotkou a tak nie divu, že sa mu zacnelo po rodnom pekle. Pozriem sa trochu po hryboch. Vy zatiaľ chodte ďalej, doženiem vás. Kedysi. Tvoj otec nejako nevládze, chorľavie. Lucifu sa chcel otcovi pochváliť so svojím cirkusom. Ale sotva sa sám pozrel svetohľadom? Musím im pomôcť. Keď sa všetci chudobnému mládencovi poďakovali, spýtal sa ho Lucifu, čo by si želal. Mne už nikto nepomôže. A tak sa všetci dozvedeli, že ľúbi krásnu princeznú z hradu. Tá je však zakliatá. Keby som ju tak mohol uzdraviť. Poď, budeš sa uchádzať o princezninu ruku, vyzval Lucifu mládenca. Princeznu sa môžu uchádzať iba bohatí a urodzení páni. Trhani do hradu nesmú. Dostaneš tri úlohy, ktoré musíš do rána splniť. Porúbeš stromy a popíliš ich na polená. Polená pekne naštiepeš, vykopeš studňu. Na tri úlohy, tri nástroje. Lucifuk sa dal do práce. A šla mu pekne od ruky. Aby mohol všetko lepšie vyzvedieť, chcel sa premeniť na muchu. Ale ako vždy, aj teraz mu premienianie narobilo starosti.
Keď sa Lucifuk premenený na muchu dozvedel, akú má kameň zázračnú moc, spokojne odletel dokončiť prácu. Keď chcel mládenec poďakovať, Lucifuk ho zahriakol. Ešte sme nevyhrali. Teraz je však rad na tebe. Poď, poradím ti. Tak ty, chudobný mládenec, si chcel za ženu urodzenú princeznu? Za takú trúfalosť ťa trest neminie. Brať ten kameň. Márne princezná s mládencom prosili, aby u nich zostal. Lucifuka lákal potulný život principála. A tak sa vydali na cestu. Tanečnica Betka, medvedí Grumpo, koník a Lucifuk, o ktorom nikto nevedel, že je synom samotného Lucifera. Čo ich na púti svetom ešte asi čaká.